Zdarte ľudia u nového videjka. Dneska si dáme challenge s Blinkyfish-štikom. Jop. Budeme použiť iba Rare a Legendary a Mythic zbrane. A áno ľudia, v tejto challenge a ak už budem ďalej robiť, stávať budem. Jop, ja som sa rozhodol ísť na tú stranu stavania. Sorry, prepáčte za túto kvalitu tohoto videjka, to sa vystrihnem. To sa vystrihne, ok, ľudia. Alebo, áno, vystrihnem to, lebo to bude mať potom. To bude mať viacej práce, ale dobre, to rare. Kameň, zabúdam, že opäť robím challenge. Ako to tu komentujem. Nemôžem to zabudnúť, lebo keď dám aspoň jeden. Ja môžem streliť, ale keď sa tá strela ho dotkne, tak automaticky prehrávam. Uvedomím, že nemám žiadne súrky. Ne, kamo. Ináč, toto Battle Royale ma extrémne začalo baviť s tým stavaním. A dúfam, že do videjka dostane už nejaké zhliadnutie, aspoň jeden odber. By som chcel dostať z tohoto videjka. Lebo to prvé bolo také oznamovať, že to bolo také nudné, chápem, že to YouTube nikomu nedoporučil. To videjko, ale dúfam, že to už bude fakt lepšie. Dúfam, že aj vás to bude baviť, toto videjko. Chcel som to spraviť aj včera, lenže boli také problémy a tak. Ne, v škole sa nič nestalo, ale proste s natáčaním a tak, že som nemal dosť veľa uloženého priestoru. Už to je všetko v pohode. Oh yeah. Mr. Balastebe. Ne, to je rareka. Oh ne. To je rareka. Ja si môžeme hrať iba uncommon-ky. Fishstick, prečo mi to robíš? Alebo prečo som si jadal takúto challenge? Odberi. To asi build fajtilo. Jo, ja tu ten build moc neukazil, lebo nemám také lobičko a keby fakt som tu mal nejakou najťaka, tak asi viete, ako by to dopadlo všetci. Som umrela, aby som zase musel výjsť od začiatku. A máme 38 ľudí. Čo? Kámo? What? Ja sa nemôžem ukázať tvár, ja to za chvíľku vypnem, dúfam, že to nebolo. Teda bola ukázaná moja tvár, tak sa aj vystrihnem. Dúfam, že to máte v dobrej kvalite. Ale kámo, čo som dal? Videl som tam týpka. Kámo, je to iba v rare. Je to iba uncommon, tak sakramensky OP. O ne, niekto sa mi ide. Ja Shockwave, to počíta akože pod movement, to sa tako počíta. Let's go, obidva mŕtvi. Bereme náboje, všetko. Hej, tam nechcem ísť, lebo tam chodí veľa ľudí. Ja som sa zlakol toho psa.
A kam prečo to museli dať vo Fortnite ako tú dušu? Možno zlakol, že to nejaký modrý skin. Hell náhbra. Kámo. A sme u Homera očividne doma. A ešte tento... Iči sa mi zdá. Tak ten bude v šope. Update ešte sme nedostali, že v šope ani Líza neprišla. Čo má byť v šope, bude Líza. Scratchy. To je tá mačka proste. A ten klaun ešte. Pozeral som týchto Simpsonov, ale strašne som bol malý. Oni sa neuvedomil, že vlastne ide zóna. Rýchlo! A to je poprvýkrát v tejto sezóne, čo uteká pred zónou. Nie je to poprvýkrát, ale že ma už raz dostala. Ale to je zase ten, že ako proste ten Homer skúšal so skateboardom preskočiť cez tentok, jak sa volá. Kamo, splníme to? Tak, musíme ísť tam. OK, tak moje riadenie. Ja asi si nebudem ti robiť vodičák. Máme skoro plné súrky a to ani skoro nevyužijem. Akože teraz, keď do toho nastúpim, akože to som až taký ťažký. Ale by to tam akože normálne zostalo, ale ak sa dostalo, tak hneď to spadlo. No, Fortnite normálne. Ok, zase nie sú taký tlstý, aby ste si mysleli, že akože, keď iba spravím jeden krok, ale ani nejsú celkovo tuže, ale proste, chápete, vtip. Musia to byť family friendly vtipy, lebo fajn, nech sa To jaký najďakov máme? Prvé, ľudia, prosím ťa, nehovorte, že to je cringe. Prosím vás. Ja viem, že je to cringe, ale... Možno, že to dáme! Let's go, natáčastvo! My ho možno, že dáme! Môj Bože! Kámo, dúfam, že... Zlý aim, to je jasné. Bez toho sa nemôžem obejsť. Let's go! No už mi to... Top 5! Je to tu, ľudia! Ešte to skúsime dať vin. Skúsime dať vin. No. Komu dáme aj vín? Let's go, legendárka, máme prvú legendárku v hre. Na túto dobu. Kamo, my možno, že dáme vín. Kamo, ľudia, ja dúfam, že keď to dáme vín, ja dúfam, že to dá a že to bude veľký úspech. Fúha. Na to, koľko mi tu spadala tá kamera, to vystrihneme. A ešte tu, keď sa mi tam ukázala tvár, to tiež vystrihneme. No to, kamo, to natáča. Kamo, nové, kamo, mi to možno, že dá. Traja ľudia. To asi iba dvaja, lebo ten jeden človek som ja.
A teraz sme extrémne opatrní. Máme veľa toho na útek, keď tak. Medailoňák, OK. Má to nejakú mytiku, To... legendárska. Takže natáča sa to, natáča. A taká otázka, napíšte to do komentárov, čo podľa vás sa vám lepšie akože sledujú videjka? Dlhé alebo krátke? Mne osobne sa pozerajú lepšie dlhšie, alebo proste lore a tak sa mi to viac páči. Ale nechám to rozhodnúť. A my si tu spraviť také boxy, či? Ne. Našťastie nejsou v hre žádné raketomety. Bude takto počkať. Bude takto my to môžeme že dávat. Už to ide cez 14 minút, kámo. Medailoňáčik, poď ku mne. K nohe poď. Vystrihnem. To nafikujem fight. Oh shit.